Počas minuloročných letných mesiacov spríjemnili holíčanom a návštevníkom nášho mesta už tradičné hudobné koncerty na zámku. Na piatich koncertných podujatiach sa postupne predstavili duo Imagine, finalistka súťaže Československo má talent, speváčka Katarína Landlová, hudobná skupina Energia zo Skalice, dychová hudba Májovanka a na záver vystúpenie ladené prevažne v štýle swingu so Soňou Juricovou a Romanom Blahom. Pod názvom Návraty sa od 11. júla do 28. septembra uskutočnila v Mestskom múzeu a galérii výstava historických fotografií a dokumentov Holíča. Starý Holíč s jeho pamiatkami a mnohými dnes už neexistujúcimi uličkami či budovami ožil prostredníctvom dobových snímok a starých kroník. Expozícia bola prvou časťou výstavného cyklu, ktorý by mal mať svoje pokračovanie. V sobotu 2. augusta bola obloha nad Holíčom po roku opäť plná lietajúcich strojov. Miestny aeroklub v spolupráci s holíckým model aerobatik tímom pripravili už 15. ročník tradičného podujatia nazvaného Letecký deň. Okrem modelárskych exibícií a tradičnej prehliadky najroznejších modelov si návštevníci mohli vychutnať letové ukážky vojenských cvičných lietadiel L-29 Delfín a L-39 Albatros. K veľkým lákadlám patrila letecká show akrobatického špeciálu Extra 300, pilotovaného českým vicemajstrom sveta v leteckej akrobacii Martinom Šonkom. Podujatie ako novinka obohatil vzdušný súboj skutočných lietadiel so skutočnými pilotmi, umocnený pyrotechnickými efektami a útokom na dobové nákladné auto. 16. augusta sa holične sol v znamení rómskej kultúry – s podtitulom Spájanie kultúr sa tu uskutočnil už štvrtý ročník Rómskeho festivalu hudby a tanca. Ako jednu zo svojich aktivít ho pripravilo občianské združenie Integrácia Rómov Záhorie. V programe okrem iných vystúpili folklórne a tanečné súbory, kráľ rómskych piesní na Slovensku Jan Rigo i populárny súbor Sendrejovci sobotu 23. augusta sa amfiteáter Domu kultúry stal dejskom už 24. ročníka tradičného stretnutia občanov a mládeže na slovenskom moravskom pomedzi. Okresný výbor KSS Kalica so sídlom v Holíči ho usporiadal pri príležitosti jubilejného 70. výročia slovenského národného povstania. Pri hovori hostí vystriedal kultúrny program, ktorý od moderátorského mikrofónu sprevádzal Ľudomil Kuba. V takmer trojhodinovom programe dostali priestor mažoretky zo Sobotišťa, orientálne tanečníčky zo skupiny Tarana, dychová hudba Majovanka, folklórny súbor Valša a záhorácky heligonkary. 30. augusta sa areál pri Zámockom Rybníku stal dejskom pohárovej súťaže dobrovoľných hasičských zborov. Pri príležitosti 130. výročia založenia ju pripravil holícky dobrovoľný hasičský zbor. Okrem dvoch domácich družstiev prišlo zabojovať o pohár primátora mesta Holíč ďalších 14 hasičských kolektívov zo skalického okresu i okolitého regiónu, vrátane členov zboru dobrovoľných hasičov z Ratíškovíc. Suverenými výťazmi v kategórii mužov sa stali členovia DHZ Brodské. V kategórii žien sa výťazkami stali členky dobrovoľného hasičského zboru Kopčany. Ďalšie možnosti športového vyžitia, najmä pre deti a mládež, zlepšenie fyzickej kondície, sily i obratnosti, ponúka nové street workoutové ihrisko v areáli štadiona Iskry Holíč. Aj za účasti predstaviteľov mesta ho slávnostne odovzdali do užívania 31. augusta. Cvičisko svojou zostavou konštrukčných prvkov a náradia vytvára široké možnosti najrôznejších cvikov. Na svoje si tak prídu záujemcovia o gymnastiku, funkčný tréning i silové cvičenie – Ihrisko je otvorené celoročne, prístupné zdarma širokej verejnosti. Posledný septembrový víkend v Holíči opäť patril pretekom historických motocyklov a pivným slávnostiam. Po siedmikrát predviedli jazdci svoje umenie i rýchlosť súťažných strojov na Holíckom zámockom okruhu a po úosmý raz organizátori pozvali na zámocké pivné slávnosti. Svoje umenie v rámci majstrostie Európy Vintage Oldtimer prišla predviesť takmer stovka jazdcov zo Slovenska a ďalších šiestich európskych krajín. Na stupienky najvyššie vystúpili aj dvaja záhoráci. V kategórii 0 paráda si prvenstvo vybojoval William Michalka Strnovca. V kategórii A2 obsadil druhú priečku Štefan Vacula Zunína. So svojou hondou 360 prišiel zabojovať aj holíčan Ivan Fischer, ktorý v kategórii B obsadil 7. miesto. Po vyhlásení výsledkov a odovzdaní ocenení sa otvorili brány zámodských pivných slávností. Festival piva ponúkol až do rána príležitosť nielen k ochutnávke zlatistého moku rôznych značiek, ale aj k spoločnej zábave pri hudbe a tanci. V sobotu 18. októbra sa už po piatýkrát stretli jazdci na koňoch a ich načení obdivovatelia na podujatí nazvanom Hony na divú zver. Tradičná rozlúčka s jazdeckou sezónou, známa ako Hubertová jazda, začala v Žrebčíne Kopčany a súťažou o ukoristenie o chvostu vyvrcholila v areáli pri zámodskom rybníku v Holíči. Hubertovské podujatie zakončil humorne ladený záverečný súd v priestoroch zámodskej vinárne. 25. oktobra sa v reštaurácii na Špici po roku opäť zišli milovníci Mariášu, na druhom ročníku turnaja o pohár primátora mesta Holíč prišlo svoje hrácké umenie predviesť takmer 60 vyznávačov tejto tradičnej kartovej hry zo Záhoria i z ďalenejších regionov Slovenska. Po takmer 7-hodinovom súťažení v 5 kolách sa suverénnym výťazom s maximálnym ziskom 25 bodov stal Ladislav Mechura z Bratislavy. Holíčan Jozef Heteš obsadil konečné 34. miesto. 31. oktobra sa v zámockých priestoroch opäť prebudili duchovia a strašidlá. Mesto a centrum voľného času už po piaty raz pripravili jedno z najúspešnejších podujatí – strašidelnú noc na zámku. Na každého, kto sem zavítal, čakala opäť vzrušujúca prechádzka plná tajomnej atmosféry, svetiel a tmy, desivých kostýmov, strašidelných bytostí, duchov a ďalších rozostrašných prízrakov a tajomných postav. Podujatie obohatila výstava strašidiel a rozprávkových bytostí Kočovného múzea Strašidiel Plzeň. 6. novembra sa Mestské zastupiteľstvo zišlo na poslednom minuloročnom rokovaní. Poslanci okrem iného jednomyselne schválili programový rozpočet mesta Holíč na rok 2015. Je zostavený ako vyrovnaný, pričom príjmová aj výdavková časť rozpočtu je vo výške 6 miliónov 96 524 eur. Pozitívnou správou pre holíčanov je skutočnosť, že pri daní z nehnuteľností a miestných daniach a miestnom poplatku za komunálny odpad a drobný stavebný odpad sa v tomto roku doterajšie sadzby nemenia. Zostávajú na úrovni roku 2014. Primátorom mesta Holíč v nadchádzajúcom štvoročnom období bude opäť Zdenko Čambal. O jeho znovuzvolení rozhodli občania v komunálnych voľbách do orgánov samozprávy obcí v sobotu 15. novembra. Na základe oficiálnych výsledkov volieb získal staronový primátor 2016 hlasov oprávnených občanov, čo predstavuje 55 Jeho protikandidát Igor Bartošík dostal dôveru 1650 voličov, čo je 45 V komunálnych voľbách sme rozhodli aj o zložení nového 16-členného mestského zastupiteľstva. K volebným schránkam prišlo volíči takmer 40 oprávnených občanov. 15. novembra sme si opäť pripomenuli jednu z našich dávnych tradícií. Už po 24. raz sa holíč niesol v znamení Martinského jarmoku. Najrôznejší sortiment a výrobky ponúkli predajcovia bežného jarmočného tovaru, ale tiež ľudoví remeselníci v rekordných viac ako 300 stánkoch. Veľký záujem bol opäť o domáce pečené klobásy z dolnej zeme, ktoré pripravili priatelia z partnerského mestečka Hložany. Návšteva hostí z Vojvodiny bola príležitosťou nielen k tradičnej účasti na tomto jarmočnom podujatí, niesla sa tiež v znamení 10. výročia podpísania partnerskej zmluvy medzi Holíčom a Hložanmi. K obohateniu jarmoku poprvýkrát prispeli členovia folklórneho súboru Valša. Vo svojich stánkoch ponúkli tradičné domáce jedlá z receptúr starých Holíčaniek a potešili aj peknými ľudovými pesničkami. Už tradične bol súčasťou oficiálnej časti Jarmoku slávnostný hodový obed. Gravírovaný pohár a publikácia oholíči, ktoré prítomným poslancom odovzdal primátor Zdenko Čambal, boli symbolickou vďakou za doterajšiu prácu i pamiatkou na štvoročné pôsobenie v meskom parlamente. 28. novembra sa telocvičná základnej školy na Bernolákovej stala dejskom záverečného kola porovnávacej súťaže talentovanej mládeže základných škol Trnavského kraja v strelbe zo vzduchovej pušky. Kategóriu mladších žiakov vyhral Dominik Špaček. Prvenstvo medzi staršími žiakmi si vybojoval ďalší holíčan David Bimka. Výťazom družstiev sa stal celok základnej školy Bernolákova – ktorý získal putovný pohár športovo streleckého klubu Beta 77 a zabezpečil si postup do celoslovenského finále. V súťaži družstev sme obsadili šieste miesto. V jednotlivcoch nám veľkú radosť urobil David Bimka suvereným víťazstvom vo svojej kategórii. 3. decembra sa uskutočnilo ustanovujúce zasadanie mestského zastupiteľstva v Holíči. Opätovne zvolený primátor Zdenko Čambal ako aj každý zo 16 členov Mestského zastupiteľstva si prevzal osvedčenie o zvolení a podpísal sľub. Zástupcom primátora mesta Holíč na funkčné obdobie 2014-2018 sa stal doterajší viceprimátor Rastislav Caletka. Poslanci okrem iného tiež určili plat primátorovi mesta, zvolili členov Mestskej rady, zriadili sedem komisí Mestského zastupiteľstva a zvolili ich predsedov a podpredsedov. 22. decembra bol slávnostne odozdaný do užívania zrekonštruovaný dom smútku. Symbolickou prestrihnutia pásky sa spolu s primátorom zhostili Jerej Jakub Jacečko a Páter Matúš, ktorý dom smútku posvetil. Po nedávnej obnove interiérov a technologického zariadenia sa následne uskutočnila aj rekonštrukcia v vonkajšej časti. Bola opravená strecha, obnovená fasáda, prekrytie skeletu, a nový je aj vonkajší dláždený chodník. Rekonštrukciou domu Smútku, ktorá si vyžedala zhruba 118 000 eur, sa vytvorilo dôstojné miesto na poslednú rozlúčku s blízkymi zosnulými. 16. decembra sa uskutočnilo oficiálne otvorenie holíckých vianočných dní. Námestie Mieru počas predvianočného týždňa rozozneli hudbou, spevom a tancom žiaci základných a stredných škôl, Centra voľného času i Základnej umeleckej školy. Svojimi pesničkami prispeli k predsviatočnej nálade aj ženský spevácky zbor Luna, mužský spevácky zbor Echo i folklórny súbor Valša. Vo Vianočnej tržnici predajcovia ponúkali drobný vianočný tovar, voňavé občerstvenie a horúce nápoje v rátane primátorského punču. 20. decembra patrilo centru mesta tradičnej vianočnej zabíjačke, spojené s predajom čerstvého mesa i zabíjačkových špecialít. Obdobie blížiacich sa najkrajších sviatkov roka opäť spríjemnili vianočné koncerty základnej umeleckej školy. Ďalšie dva pripravilo v spolupráci s miestnymi farnostiami oddelenie kultúry a športu. V kostole Svätého Martina sa predstavilo komorné trio Katarína Janíková, Vlasta Halašová a Roman Blaha. V evangelickom kostole zahrala a zaspievala gospelová skupina Emauzy zo Skalice. Holické vianočné dni zakončilo v areáli zámku silvestrovské vítanie Nového roka s polnočným ohňostrojom a diskotékou.